už ľudia jedu pár. Zatiaľ, kým sa mi to uploadovalo, tak som naťažil 2 stromy a máme deň 2. Ukážem vám to, ale takto otočené, lebo moc mi to nejde ukázať. A tak. Takže tak, ideme na to. A zajac. Kde si? Prepáčte, ja som sa len pozerať cez telefón, cez kameru. Meso si iso. Odnesím, aby som mal prázdny sak. Tak a idem do budovy. Keby ste mi vedeli ako napísať a poradiť do komentárov, že ako by som to mohol urobiť, akože tak, že aby som to mohol viac natáčať akože dlhšie, tak mi to rozhodne napíšte, lebo mňa to už unavuje, aby som to takto robil, že už sa mi to nelúbi a tak. Keď robím shorty, tak celkom dobre, ale akože takto videa. Ale ja neviem prečo, ale mne sa to dáva do poradia akože shorty. Tie videá. Takže tak. Potom si to pozerajte na shortoch, teda radšej. Tie videá. Mne to uhlie sa zaseklo. A vyzerá, že bude aj part 3, ale ten dneska už nevíde, takže to bude niečo úplne iné. Takže tak a za to, že moc to nejde, tak akože natočil som asi iba dva party takto krátke, lebo akože ja fakt neviem, ako to mám urobiť, takže že som zvedavý, čo mi napíšte do komentárov, ale fakt napíšte mi to. Ja by som tie videá robila aj dlhšie, ale akože nejde mi to. Takže tak, dneska už žiadne video nevyjde. Ja som ho tu zabudol vyprázdniť. Really? Takže takto takže čaute ľudia, toto bolo pre toto video všetko a fakt píšte mi do komentárov, viem ako tie videá mám robiť